V blízkosti tzv. Rímskych kúpeľov v Dudinciach pokračuje po roku archeologický výskum. Potvrdil, že tam bolo praveké sídlisko a ľudia už vtedy využívali minerálne pramene. Vďaka novým nálezom môžu zistiť aj to, ako sa stravovali alebo aké mali klimatické prostredie. Archeologický výskum iniciovalo samotné vedenie kúpeľov v Dudinciach. Chcú zistiť, odkedy ľudia túto vodu používajú. Dudinské pramene majú viac ako 80 000 rokov. Tohoročný výskum doložil, že už počas praveku ľudia boli v kontakte s touto vodou. Určite ako zdroj pitnej vody, ale to až ďalšie výskumy ukážu, či aj na niečo iné. V tejto sonde sa nám podarilo nájsť vlastne travertinový žľab. To znamená, že tadiaľto tiekol nejaký prívod vody práve z tých minerálnych prameňov. Druhá etapa výskumu potvrdila, aká veľká bola praveká osada, čo v nej osadníci robili či používali. Zároveň sme doskúmali zásobnicu. Slúžila na uskladnenie zásob, hlavne obilia alebo nejakých byliniek, prípadne aj mäsa. Hovorí o tom, že tu bola naozaj vitálna osada, čiže tu fungovala niekoľko generácií. Podrobnejší archeobotanický výskum chce aj veľa trpezlivosti. Vzorky hliny namáčajú do vody a to, čo vypláva na povrch, zachytávajú na veľmi jemné sito. Získavame drobné nálezy, ktoré sú menšie ako milimeter, zlomky dreva zhoreného alebo semená zhorené, rybie kostičky. Potom vieme povedať, čo ľudia jedli, čo pestovali, aké drevo používali na pálenie alebo aké drevo používali v kuchyni. A vieme, že sa hýbeme v 4. tisícročí pred našim letopočtom. Zároveň aj slimáky, ktoré sme vykopali v objekte, tak tie nám vedia určiť aj prírodné prostredie ako klimatické. Čiže či bolo rovnako sucho ako teraz, alebo bolo nejaké vlhké prostredie. Na výskume sa podieľajú aj študenti v rámci letnej školy archeológie, aby tu získali potrebnú prax. Najväčšou takou zábavou pre mňa je odkrývať tie sondy. Ideme vrstva po vrstvičke a nikdy nevie človek, čo tam nájde. Vlastne toto je taký výskum, čo ma najviac zaujal. Lebo je to obdobie, ktorému by som sa chcela venovať, čiže neolit. Na toto miesto v Dudinciach sa chcú výskumníci vrátiť aj o rok. Alžbeta Sujová, Slovenská televízia.